Milé krásne dušičky, chcela by som vám prečítať úryvok z tejto fantastickej knižky, ktorá sa volá Ženy, ktoré behali s vlkmi. Hovorí o tom, aby ženy znovu objavili svoju intuíciu a počúvali svoje vnútro. Takže ide vám kúsok prečítať. Liečba pre naivnú ženu a ženu s poranenými inštinktami je rovnaká. Trénujte sa v počúvaní vlastnej intuície, svojho vnútorného hlasu, kladte otázky, buďte zvedavé, skutočne sa dívajte a počúvajte a potom konajte na základe toho, o čom viete, že je pravdivé. Tieto sily intuície vaša duša dostala pri narodení, ale celé roky boli prekrývané popolom a odpadkami. Nie je však koniec sveta, pretože tieto nánosy sa dajú očistiť. Trochu tréningu, upratovania a čistenia a vaša vnímavosť sa dokáže opäť vrátiť do svojho pôvodného, panensky čistého stavu. Objavením týchto síl v tieni našej psyche sa nestaneme obeťami vnútorných či vonkajších okolností. Nezáleží na tom, že spoločnosť, osobnosť, psyché alebo ostatní ľudia vyžadujú od žien, aby sa obliekali a správali určitým spôsobom a že si mnohí želajú, aby boli ženy pod kontrolou. Nezáleží na tom, aký tlak je vyvíjaný na to, aby sa potlačil ženský duševný život. Nikto nemôže zmeniť fakt, že žena je tým, čím je. Je to dané nespútaným vedomím a je to správne. Mimoriadne dôležité je zapamätať si, že keď sa nám sníva o temnom mužovi, vždy existuje opačná sila, protiváha, pripravená pomôcť. Hádajte, kto sa okamžite zjaví, keď zapojíme divokú energiu, aby sme silu dravca vyvážili? Divoká žena, ktorá prekoná všetky hradby, steny a prekážky, ktoré jej dravec postavil do cesty. Nie je ikona, aby visela zavesená na stene ako retablo náboženský obraz. Je živá bytosť, ktorá za nami príde kamkoľvek a za akýchkoľvek podmienok. S dravcom sa navzájom poznajú už dlho, veľmi dlho. Divoká žena ho prenásleduje naprieč snami, príbehmi, rozprávkami a celými ženskými životmi. Kdekoľvek sa dravec nachádza, je tam aj divoká žena, pretože ona je tou, ktorá vyvažuje jeho dravosť. Takže, milé krásne dušičky, vyzývam vás, aby ste aj vy nasledovali svoju intuíciu, počúvali ju v akejkoľvek situácii. Vždy je tu pre vás, vždy je pripravená vám dať odpoveď, ale je na vás, či budete počúvať, či sa budete ňou riadiť, aby rástla, aby bola silnejšia, aby váš život bol krajší.